Dobrý deň, dneska si ukážeme IKEA SCP. Vlastne som to už natáčal, ale znova. Dobre, a pozdravte tu Kuba. Čus. No tak, ideme si ináč tu spraviť na Cubase. Ja vlastne som si to kúpil už dávnejšie, to môžete vidieť v tom videu. Ja to dám ho na hlas, či nechám to takto. No, tak mohli by sme spraviť si, nájsť miesto na base, čo je napríklad toto je najlepšie podľa mňa, toto vyhodíme a spravíme si akoby spoločnú base, či ja neviem, proste niečo, ale takto, za chvíľu asi začne noc, tak ja by som plánoval, Kubo, že sa vystavať s rebríkmi, asi. Asi je to dobrý nápad, Kubo, či? Asi. Takto, ja mám blbý skin, ty máš lepší, no. No, ja mám na toto blbý skin, no. Ja mám teraz nový, ľudia, takto. To pôjde. Tak ďalší rebrík. Len sa proste vystávame hore. Tak to bude to fungovať. Dobre, funguje. A jak by sme to mohli spraviť? Asi špaliet, Kubo, no. Asi nejak tak. Tak si tu naspamujeme pár paliet. A dáme to takto. Ja už som na tomto place už točil. Presne na tomto. Ale veď to je hlavne jedno to. To je o tom, že či to je pekné. Budem sa to snažiť ako vtedy. Ale to by mi asi zaberalo veľa času. No to je jedno. Takto, Kubo, ty zatiaľ neviem, vstávaj. Ale to vyzerá dobre. Mám ti tu niečo naspavnovať, Kubo? Netreba. Ne, tento rebrík nebude fungovať. Hej, ale no to šleme na rebríky a takto sa tam už vyhopsneme. No tak toto je blbé. Eliáš, vyriešiš tie rebríky? To je iba takto. Toto je asi ten nepovie. No super, no. A teraz je noc. Super, aspoň, že tu máme. Tak, super. Toto odstránime. Daj ešte tie palety. Nie, to je dobré, Hej, si mi zobral. Dobre, ty si stávaj dole a ja si budem hore, lebo toto pôjde takto lepšie asi. Dobre. No. Každý si asi bude robiť samostatný bunker, lebo nechcem mali len jeden ako minule. Ja som ešte netočil vlastne, Kubo. Tam ti padlo hento, počkaj, ja to tu spamnem, nech sme si zaspomínali. Aj nie. Alebo ja si to spamnem reálne. Kubo, teraz sa nezlákneš. Čo je toto? Kde to je? No, tam. Je mi Nenko! Tak, ty vogo, ja som sa poseral. Poď preč. To bolo akože extra nebezpečné. No tak to krásne zasvietilo na modro. Ale ja asi si spravím zatiaľ pole base a potom budem veľkú. Pole base, to čo je za názov? Jak testovať? Pozri sa. Ukáž? No tak to je cool. Mám ti to tam dole naspamnovať? Elia? Áno. Prosím. Stačí ti 300?
200. No. Chleb. Tak. To je proste super, ja som ti naspamovala toľko paliet, že... A ja si naspamovala nejak sa nepovedal. Takto. Toto bude ešte zaujímavé, ako to bude sa robiť. My vám tu dáme strih, ale my to budeme robiť dlho. Či to mám zrýchliť? Ešte raz. Tak pokračujeme. Tuto máme krásne. Tu máme počítač. Takto. Tu dve obrazovky, hen tam počítač. Máme gauč. Takto. A takto sa vlastne ide hore. Takto. Teraz mi to nejak nejde. A dobré, už to ide. A je to tu také gaming, ja som to spravil ako gaming. Tieto sošky ešte. Tu môžeme vystaviť, neviem kde. Príklad tu. Krásne. Pekné sú to sošky ináč. Tieto. Vieš, kde si mi zobral tie sošky? Toto je no. Tak, toto vyhodíme. Tak a ideme ku Eliášovi. Ty vogo, toto máš dobré. Lepšie ako ty, nie? Ty si mi zobral moju sošku. Ejo. Moja. Jak si spravil tie palety, to sa mi stravu ľúbi ináč. Ale... Čo? Si berem túto sošku, lebo som to Eliášovi kradol. Koho je lepšie? Obidve. Hodnotím 10 z 20. Máš monitory. 2 monitory, lebo to mám, reálne to mám v izbe, takto. Dobre, posledná soška, vom do zbierky. Prečo tento sa nakláňa dozadu? Dobre, zatiaľ to tu vyzerá fakt, že krásne. Wow, je to tu pekné. Napíšte do komentárov určite, že ako sa vám to ľúbi a tak. Či sa vám to vôbec ľúbi, lebo my nemáme ako vedieť. Tak určite napíšte. Tak, ale toto je fakt, že krásne kuchyňa. Všetko toto. Nehoga kopí dole. Toto je veľa. Napíšte tam si tu dal komentár a preč. Nedal? Dal mi dole, som uvedel ten video. Som dal, že napíšte do komentárov po dám videu a potom si ich dal aj to. Reč tie komentáre. Nedal. Dal? Natáčam video, vieš o tom. Ale... Dobre. Ja viem. Dobre, a takto. Krásne. Vieš, si to... To nejde zhodiť. To ukradol. Neukradol. Jaj! Aj to tu... Ty vogo, to vyzerá masívne ináč táto bejska. Aj tu by sa dalo prejsť. No tak toto sa mi ľúbi. Ale tak spamneme tu nejaké SCP. A teraz, ako som slúbil, spamneme tu čo? IKEA bossa. Počkaj, ešte si dávam screenshot. Aký? Screenshot. Aký? Dej si. Ja. Dobre, mám dať. Musím sa schovať ľudia. Napíšte, či to prežijem, hej.
Dúfam, že to prežijem. Dúfam, prosím. Dúfam, že to prežijem ináč. Dobre, kde je to? Noc. A ako sa to robí? Kde to je? Toto! 1. Už ide! Pozrite sa, jaký je nasratý. To je nechutné. Prečo ma tak hodil? Riaš, prežil si to? Ja som to prežil. Dobre, tak mňa vyhodil úplne niekde, fakt, že preč. Tak ja sa teleportujem. Dávame to. Ešte to dáme. Ako vyzerá moja bejska? Čo tu robí do prčic? Keď sa tam vnútra, hej. Je mi nerko! Eliáš, prosím! Ja neviem, či to prežijeme. Ľudia, fakt, ja sa bojím. Pomoc! Počujete ten zvuk? Ty boga, to je krásne. Pozri sa hore. Jaké tie ruky tam má? A prečo nám neničí tú bejsku? To čo tam tu mám dať, nech nám to zničilo bejsku? Asi je moc veľká. Asi. Počkaj. 2 stačia. Alebo niečo iné dáme. No, už to ide. Minelko, to je niečo neuveriteľné. Trošku sa nám to pokazilo. Ups. Zdrhaj. Eliáš, vravím ti, zdrhaj. Keď nás to nájde. To je hrozné. Totoň. Dva jahajky a bosovia. Kde sa mám doprať? Ja som prežil. Nie je možné. Jo, yes! Toto je nezničiteľné. Ani ty ma nedostaneš. No. Prčíc. Kámo, toto jak máme prežiť? To čo je? Ešte to zničil. Už všetko? To skvelé. Počkaj, ideme sa pozrieť. Idem sa na teba teleportovať. Nie, ja som ti nechcel dať ban. To nie. Oj, da už ide. Už idú? Ježiši. Jo, kde si? Zaž ma hodil. To čo je? Dobre, tak. Dobre. Tak. Pre dnešné video je to koniec. Dovidenia.